Tina Ertel Hajduchová o Dinoškovi. V ďalekom voňavom a vždy zelenom dinolese, kde stromy boli vyššie než dnešné žirafy na rebríku a kvety si od rána do večera spievali, žil jeden malý dinosaurus. Volal sa Dinoško. Dinoško bol zelený brachiosaurus s dlhým chvostom, ešte dlhším krkom a najväčším úsmevom v dinolese. Všetci ho mali radi. Bol milý, pomáhal kamarátom, vedel sa smiať, rozprávať vtipy, ale mal jedno veľké tajomstvo. Bál sa, že dupe príliš nahlas, bol totiž najväčší z kamarátov. Dupania sa bál tak veľmi, že vždy po každom jedle skúšal, či nie je príťažký a priveľký na skákanie po lúke. Čo ak zadupem tak silno, že spadnú stromy, šepkal a skúšal dupnúť prednými labkami. Dup! Čo ak zobudím T-rexa? Obával sa a zadúpal zadnými labkami. Dup, dup! Čo ak zobudím sopku? Doplnil po chvíli, hoci netušil, či to vôbec ide, a poskákal čo najtichšie všetkými 4 labkami po pravekej tráve. Hop, hop, hop! Jedného dňa mal Dinoško na obed zelený prašalát s čučoriedkovými prabobulkami a naozaj mu chutil. Zjedol ho toľko, že sa mu skoro nezmestil do brúška a celkom sa mu odnechcelo poskakovať. Len tak leškal, odfukoval a tu zrazu dup, dup. Tak sa zľakol, že vyskočil, šmykol sa na padnutom konári a takmer zvalil vedľajší strom. Triky? Zašepkal prekvapenie. To som ja, usmial sa Triky, malý triceratops, ktorý práve dojedol u mamky obed a prišiel pozrieť Dinoška. S dupotom jemu vlastným prebehol cez nízke kríky. Snažím sa prekonať vlastný rekord. Dnes dupem tak hlasno ako môj tato. Triky, a čo ak ťa bude počuť T-rex? Neboj sa, ten má určite štuple v ušiach, keďže po obede si vždy rád pospí. Príď večer na našu dinoparty. Steginka pripravuje občerstvenie, zbiera prabobulky od rána. Videl som ich, už ich má hádam aj 1000. Dinoško sa trošku zdráhal. Budú tam síce všetci jeho kamaráti, lenže budú tancovať a spievať a to vlastne znamená veľa dupania a ručania. Dinoparty je niečo, čo si dnešné deti nevedia ani len predstaviť a určite si to nevedia predstaviť ani ich rodičia. Všetci budú radi, ak ich nepríde vyrešiť pani T-rexová. No skrátka, čistý právek. Ale večer predsa len išiel. Kamarátov má predsa rád, a bolo by mu ľúto, keby sa s nimi nemohol trošku rozveseliť. Keď sa blížil k lúke, už sa tam smiala takmer celá dinopartia. Spoza korún stromov videl, ako sa kamaráti zabávajú. Ostal chvíľku natrčať ušká, či to bude počuť až na druhú stranu dinolesa. Steginka, najmilšia stegosaurica pod slnkom, všetkých núkala šťavnatými prabobulkami a každému zaželala veselé trávenie. Triceratops Triky sa dnes zabával ako nikdy predtým. Večeru vraj totiž zapil studenou vodou z jazera a odvtedy sa mu čkalo. Všetci sa tomu nahlas smiali, až sa po zemi váľali. Hadrosaurus Harry nabádal všetkých na súťaž v behu po úpäti sopky, ale nikomu sa nechcelo. Pteranodonka Bella poletovala nad všetkými a grgala do rytmu. Samozrejme vôbec sa nehambila, lebo dinovia s týmto nikdy nemali problém. Správny dinosaurus vie grgať, ručať a najmä dupať ako nikto iný. Ak ste to doteraz nevedeli, dinosaury hrozne nahlas grgajú. Keď majú párty, s obľubou sa krmia prabobulkami a tie potom, spôsobujú pragrganie. Napríklad Ankylosaurus Andy bežne grgal do rytmu tak dobre, že sa hneď pridali ďalší. Ak to negrgal, ten aspoň riadne dupal. Bola z toho bláznivá symfónia a ako to už v praveku chodí, mnoho dinov sa od radosti rozhúčalo. Dup, dup. Rozhúčal sa aj Dinoško, veď ako inak. Doteraz sa jemne skrýval za stromami a až teraz si ho všimli. Poď medzi nás, roznieslo sa lesom. Listy sa zachveli a tráva sa zavlnila, keď sa Dinoško rozbehol s radosťou k svojim kamarátom. So všetkými sa zvítal a šupol si do úst naraz asi 30 prabobuliek. Zrazu sa ozvalo to najhlučnejšie.
Oviraptor Ľubor rozradostene pozrel na kamarátov, aby zistil, kto z nich vydal zo seba taký megagrk. Všetci sa smiali a uznanlivo potľapkávali Dinoška po pleci. Steginka navrhla, že by mal byť pasovaný za kráľa grgov. Za obrovského dupotu a kriku, ako si len vesmír pamätá, vyhlásili Dinoška za kráľa a ako odmenu dostal 100 najkrajších praboburiek. Všetko naokolo sa triaslo v rytme skákania a dupania. To bola párty. Dinovia boli naozaj hluční, dupali a ručali radosťou. Z ničoho nič však čosi zahučalo a zarinčalo extrémne nahlas. Tresk! Drrrr! Zrazu sa pod nimi otvorila zem. Všetci sa prepadli o poschodie nižšie. Čože? Pod lúkou bola pred očami všetkých skrytá nádherná veľká jaskyňa plná krásnych drahých kameňov. Steginka sa oprášila, odkašľala si od prachu a úžasnutá vykríkla. Odteraz sa stretávame už len tu, vidí to tu celé perfektne vyzdobené. Drahokamy odrážali lúče zapadajúceho slnka a vyzerali prekrásne. Niektorí dinovia aj zabudli zavrieť od údivu papuľky. Keby dinokamaráti tušili, že sa do jaskyne prepadli akurát v čase, keď sa veľký T-rex prebudil, boli by ešte šťastnejší. Akurát, keď sa tešili a kričali Sláva Dinoškovi, kráľovi grgov! T-rex sa rozhliadal po krajine namrzený a celý otlačený, ako vždy po sladkom spánku na svojej nepohodlnej kamennej posteli. Totiž dinovia ešte nevymysleli mäkučké matrace a nadýchané periny. Spali na kameňoch a zohrievali sa pri horúcich prameňoch. Tí najväčší drsňáci vraj len kúsok od vybuchujúcej sopky. T-rex rozospatými očkami teda hľadal pôvod toho hluku, ktorý ho zobudil napriek osvečeným kamenným štuplom v ušiach. Keďže sa však dinovia v tom čase tešili z nového priestoru na párty, nikoho nevidel. Dinoško večer v posteli rozmýšľal, prečo sa predtým tak veľmi bál, že je veľký a príliš nahlas dupe. Veď práve vďaka spoločnému a hlavne silnému dupotu sa spolu s kamošmi dostal do parádnej jaskyne. Bola to krása, akú dovtedy ešte nikto nevidel. Už sa tešil na ďalšiu dinopárty. Dúpanie a ručanie dinosaurov z jaskyne už nebolo nikdy počuť a tak naši kamaráti mali od starého a večne hladného T-rexa pokoj. Niekedy sa tvoj najväčší strach premení na spojenca a ukáže ti novú cestu. Neboj sa byť sám sebou.